Pripravte sa, pretože to, čo vám ukážem, vás jednoducho naštve. Francúzsky premiér priamo v televíznej diskusii k európskym voľbám priznal, že nový migračný pakt sa vôbec nebude týkať francúzskych dedín, ale naopak štátov východnej Európy. Pretože vraj doteraz nechceli imigrantov z Afriky prijímať. To znamená, myslel tým Maďarsko, Poľsko, Českú republiku, no a nás na Slovensku. Mais cette solidarité, ce n'est pas la France, les villages français, comme vous le dites, qu'elle va concerner en premier lieu. C'est les pays qui aujourd'hui refusent d'accueillir des demandeurs d'asile, les pays de l'Est. Et vous vous rendez compte? A ja sa chcem teda opýtať, máte už dôvod ísť voliť do Európskeho parlamentu? Viete, z akej frakcie je tento francúzsky premiér? Z úplne rovnakej, v ktorej pôsobí aj Lucia Nikolsonová a Progresívne Slovensko. To znamená najväčší zradcovia Slovenska, ktorí spolu s ostatnými hlasovali za nový migračný pakt, aby nelegálnych imigrantov z Afriky privážali aj na Slovensko. A vidíte, že oni sa na nič nehrajú. Hovoria to otvorene v televíznych diskusiách miliónom divákov. Imigranti pôjdu na východ, na Slovensko, do Poľska a do ďalších štátov, ktoré doteraz odmietali toto multikultúrne peklo, ktoré nemali teroristické útoky, ktoré tu nemajú znásilnenia na uliciach, ktoré tu nemajú prepadnutia a vraždy, ktoré spôsobujú rôzne gangy mladíkov, ako to vidíme práve tam na západe. A je teda len na nás. Necháme zase o sebe rozhodovať v Európskom parlamente Hojsíkov, Viezikov, Beňové, Neveďalové a Nikolsonové? Alebo k týmto voľbám pôjdeme? Ide o nás, ide o budúcnosť našich detí, ide o bezpečnosť našich rodín a našich žien. Tak poďme k európskym voľbám 8. júna. Už o 2 týždne rozhodneme o tom, či nás budú zastupovať vlastenci alebo progresívni zradcovia. Poďme k voľbám. Zastavme nezmysly z Bruselu, zastavme migračný pakt a zvoľme hnutie Republika s číslom 11. My sa za Slovensko pobijeme zo všetkých síl. Na tomto mieste v Európskom parlamente poslanci, ktorí nenávidia obyvateľov Európy, schvaľujú všetky tie nezmysly. Či už kvóty pre imigrantov, či už nové emisné dane, alebo rôzne dúhové uznesenia, ktoré rozbijajú tradičnú rodinu. Bez ohľadu na to, či voliť pôjdete alebo nepôjdete, niekto tu sedieť bude. A budete to vy, kto rozhodne, kto tu sedieť bude. Či to budú progresívci, či to bude Šimečka, alebo nejaký Hojsík, Beňová, Neveďalová, alebo Lucia Ďuriš Nikolsonová, alebo či to budú vlastenci, ktorí sa neboja postaviť za slovenské záujmy, ktorí sa neboja zoprieť tým nezmyslom z Bruselu a sú schopní, ochotní a majú odvahu bojovať za zdravý rozum. A preto, ako vám hovorí Európska únia, use your vote, využite svoj hlas a v eurovoľbách voľte hnutie Republika.